Ahoj, zdravím všetkých a vítam vás na kanáli Zobáčikovo umírá. Tu si v krátkosti povieme, čo zobáčikovo je, čo chováme, čo pestujeme, akým spôsobom k tomu pristupujeme, aké budú videá a na čo budú zamerané. Tak poďme na to. Zobáčikovo je malý dvor, kde jeme to, čo sme si vypestovali a vychovali. Snažíme sa ísť čo najviac ekologickou cestou a do budúcna by sme chceli dosiahnuť potravinovú sebestačnosť. Na 99% chováme iba hydinu, a to hrabavú a vodnú. Z hrabavej hydiny tu máme hlavne nosnice na vajíčka, potom máme perličky na mäso aj vajíčka, okrasnú hrabavú hydinu, tam máme hodvábničky biele, veľká forma, potom máme smejúce sa kúra ketava a nakoniec jedného kohútika švédskej kvetiny. Z vodnej hydiny tu máme húsky, a to hus slovenskú bielu a hus suchovskú. Z kačiek tu máme brojlerovú kačku pekingskú bielu, potom máme ešte pyžmovú kačku, takisto bielu, a indických bežcov, ktorých chováme hlavne na boj proti slimákom a na vajíčka. Pestujeme hlavne zeleninu, ktorá sa bežne používa v kuchyni, ako napríklad paradajky, papriky, uhorky, rôzne druhy šalátov, cibula, cesnak. Pestujeme taktiež aj nejaké bylinky, koreniny. Čo sa týka druhu plodín, tak sme sa zamerali na tie, ktoré sú odolnejšie a prispôsobivejšie k našim klimatickým podmienkam. Zamerali sme sa tiež aj na plodiny, ktoré sa dajú dlhodobo skladovať cez zimu, ako napríklad batáty, tekvice, kukurica na zrno a podobne. Nie je dôležité, čo chováme a čo pestujeme, ale podstatné je, ako k tomu pristupujeme. A my k tomu pristupujeme s oddanosťou, s veľkým rešpektom a s láskou. Tým, že sa snažíme dosiahnuť potravinovú sebestačnosť, sme museli prispôsobiť aj naše zámery. A to, že pestujeme rastliny zo svojich vlastných semiačok, nehovorím, že sa nenájdu aj hybridy, tie máme hlavne na porovnanie, ale snažíme sa semenárčiť. Takisto aj čo sa týka chovu alebo produkcií mäsa, tak zistili sme, že napríklad perličky si pohodlne doma vychováme. Napríklad u brojlerov je to trošku komplikovanejšie, lebo tie nám doma znášať vajíčka nebudú. Takisto aj húsky není problém doma vychovať a aj kačky. Snažíme sa ísť čo najviac ekologickou cestou, to však neznamená, že nebudeme používať moderné technológie a aplikovať najnovšie vedecké poznatky. Napríklad, aby sme boli čo najefektívnejší, tak používame umelú liaheň na liahnutie, takisto aj odchovňu a v nej máme rôzne časovače a svetelné režimy a infrapanely. Tak používame aj na pestovanie rastlín umelé osvetlenie alebo celý systém growboxu, ktorý vám neskôr popíšem čo aj ako. Takže nie sme na čisto, by som povedal, že na čisto tradičný dvor, ale sme niečo medzi. Snažíme sa chovať a pestovať tradične, ale zároveň aj moderne. Naše videá budú natáčané z chovateľského prostredia, a to najmä z odchovne, z liahne, od husí, od nosníc, od kačiek, takisto aj z fóliovníka, záhrady, či prší, či neprší. A preto sa ospravedlňujem, ak naše zábery nebudú vyzerať skrátka ukážkovo, ale niekedy tam bude aj nejaké to blato vidieť a nejaká tá zelina. Tvorba bude zameraná hlavne na chovateľstvo, záhradkárstvo a práce okolo domu. Takisto budú plné rád a nápadov, môžu slúžiť aj ako inšpirácia. A ak by vás niečo zaujímalo, čo by ste chceli vedieť, tak nám napíšte a my vám buď natočíme krátke video, alebo vám odpovieme na komentár. A ak budete chcieť vidieť viac takýchto videí, tak vás poprosím o odber, like alebo komentár. Ďakujem!